Dobrý deň, dámy a páni, dneska sme u nového videa, ako vidíte, tak aby som vás uvedol do parády, tak táto je taká hra, že každý druhý hráč tu má aimbota. Musíte vedieť, čo hráte, práve som zabil takého typka. Ukradol som takú zbraň, utekáme, makáme. Tak keď si dajte odber, pozerajte ho videa, lebo sa inšpiroval odo mňa a určite to bude kvalitné, jak aj moje videa. Tak sa tešte. Dobre, na Ačku je už defendka, dobre. Dobre, zabil som. 3. Dobre, kašlem. Dobre, slepý som jak oné, patrón, paráda. Dobre, čava strelím oné ze zbraňu do hlavy a jemu to nič neurobí, čistá. Ukradol som. Zomri, pomoc, utekám. Buďte pripravení, toto je strašlivá hra. Tuto veľa úmrtí sa deje. Zabil som ho. 3-2, utekáme, blázen, C-čko, zabraté, čo tam sa flákajú teammatey, okamžite maká na C-čko. Zablit. Je to mŕtev, rýchlo, C-čko, Ačko, strácame, to je strašné, utekám. Vidíte, aj galerky, ja už je tu, Jarko na prúde. A niečo vám chcem povedať. Viete, jak v kuse hlása, že to je saharský písek? Nechcem im konšpiračné teórie, ale ja som to zoškrábal a prechádzal som asi 5 minút tesne nad tým s magnetom a prilepilo sa to na magnet. Tak nechcem nič hovoriť, ale nehovorím, že to je čistý piesok. Lebo neverím tomu sám, lebo proste to je určite... Nechcem hovoriť, že nás dáčo sypú, ale je to podozrenie, lebo ako normálne mi to začalo skákať na magnet. Hej, chlapče, kam uteká sem pus? Tak, vybavil som ho, urobil som guláš. Ako vidíte, tak som skoro posledný, lebo dobrá práca odvedená. Moji teammatey makajú. Keď ste prví, tak znamená, že vaši teammatey sa flákajú. A keď ste skoro poslední, tak znamená, že vaši teammatey sú dobrí a môžete ich pochváliť, lebo makajú. Zaberám C-čko, C. Jo, z Victory, hneď prvá hra, vyhrali sme. To viete, čo znamená? Victory pre celú hru. Last kill som dal, pozrite sa. Tomu sa hovorí ukážková hra. Môže byť Factory. Trevorko, si s nami. Naše Ačko je na defendke. Dobre, aj však to Ačko to je mŕtve, dobre. Utekám. Tak, mŕtev, urobená mrkvička. Pomoc! Oni ma zahnali do kúta. Si zahrať 3 hry z tejto hry a potom... Ani nie, zahráme si také... No, daj mi 3 hry a čo? To zestrihám na pár minútek. C-čko. Rýchlo zaberáme C-čko, výborne. Zase defendka, však ja robím jak ona, jak Fredka. Teammatey, čo robíte? Však dobre som prvý, tak to znamená, že teammatey sa flákajú. Dobre, mŕtvi, zabili ma. Čím? Jasne, AVM-ko. No jasne, keď má AVM-o, tak ma roztrhá. Díky. Where is he? Dobre, on má AKS-ko! Čau, mal AKS-ko.
Hajsko, tak to musí byť dobre vypracovaný. Kebyže neviete, toto je AKS-ko, čo mám teraz, ale je tam málo nábojov, takže kašlem. Ja nemôžem, mňa sám zabili. 47 je aj tak najlepšia zbraň. Zabil ma losa, slajdol a strelil ma. Spravil som s neho guláš. Pre mňa zabil typek, pravdepodobne za AVM-kom. To je iný AVM, ale to je tiež taká silná zbraň. Teammate. Dobre! A ja som na C. Dobre, však to čo je, však to sa nedá. Dobre, čau ma zabil. Tu nikto nejekuje, to sa mýlite. Raz sme tu hrali s Trevorom, typek tu lietal, jeden mal aimbota, normálne utekal za AVM-kom, ktorým je sa najťažšie miery v hre, ale on v kuse iba zabíjal. Takže hovorím, toto je nie len tak, že bum bum. Víte, musíte makať. Dobre, aj však to aká hesko, vždycky prázdne. Dobre, sťahujem, idem do teplých krajín. Ja mám 13 kg. Dobre, toto je však to je čo? Však ja som ich zabíjam, kropím jak bláz. Dobre, zabili ma Extreme Brutus. Jaký čaládo? Čalamáda! Pomoc! Však ja viem, to je... Cestuj. Vyhrali sme! Druhá hra Victory! Paráda. Dal si last kill! Ideme oslavovať! Pomoc, skoro som zomrel. Pomoc! A Keron si týme si s nama? Ja mám zatiaľ len 2 zabitých, ale však mňa tam čau zabilo, som mal úplne malinko životov. Zabilo som... Čo? On sa tam odkiaľ zebral? Však on normálne padol z neba. Mrtev. Odovzdaj. Utekať. Zabiť. Tak depozituj. Máš ani život. Dobre, čávo je čo nesmrteľný, však do ňu vykropím polku zásobníka a nezomre. Vyhrávame. Tak Pomoc! Mňa prepadli 2 a 2 som aj zabil. Pomoc, teraz keď ma zabijú, tak to odpájam a môžem Dobre, zabili ma.
Čo má? Dobre, tento typek mal voľaký hack, lebo on bol predo mnou a ja som bol za ním a on ma zastrelil. A vieš, ktorí tu proste majú tie hacky, to už. Oni majú, že jeden odovzdaný tie mlny a my máme, že 37. Oni nás aj zabíjajú, ale my ich proste zabijeme a nestihnú to odovzdať. Dobre, to čo bolo? Ja som nič nevidel a zabil som ho. Normálne som bol slepý a krtek a zabil som ho aj tak. To len ukazuje, aký som dobrý. Dobre, už som nie dobrý, čo ma zabil. Urobil som mňa guláš. Oni majú 3 Počkaj, koľko majú? Oni majú jeden stále odovzdaný a my 43. Však my vyhrávam na plné čáre. Už len 5 minút bude hra. Tak vystrieľaj. Dobre! Pomoc! Ja som si ho nevšimol, zabil ma. Dobre, paráda. Kamo, AKS-ko, prosím. Tých AKS-kách sú vždycky nábojov, lebo oni... Dobre, to čo bolo? Dobre, počkaj, mŕtvý. Potrebujem. Čak, chápeš, oni majú jeden, mám 4. Vyhrávam na plné čáre. Dobre, musíme dať pozor, lebo oni aj cez tie okná strieľajú. Victory! Wow. Tretia hra Victory. Posledná hra Victory. Vyhrali sme. No, dámy a páni, môžeme ukončiť toto video. Odber, like, zvonček, komentár a čaute!